Dobre, ja som Martin Krupa zo firmy UI42, predtým z Matematicko-fyzikálnej fakulty a som teda spoluorganizátor tohto podujatia. Možno ešte taká drobná vec, teda toto je nejaká linka, ktorá smeruje na blog, na ktorom bola uvedená nejaká pozvánka na túto akciu a na nej sa potom objavia aj jednak prezentácie. A potom sme zvládli aj to, že je to aj nahrávané. To znamená, to spracovanie toho videa bude chvíľku trvať, ale budú tam tie videoprezentácie z tohto. Potom ešte vás poprosím, keďže je to naozaj ako celosvetová akcia, to, čo sa dnes robí a cieľom je popularizovať usability, robili sme to bez toho, aby sme nejaké vstupné chceli, akože cieľ je naozaj, aby to ľudia viacej o tom vedeli a viacej sa k tomu priblížili. Ale je predsa len jedna vec, čo poprosím, to znamená, že ak niekto bude spokojný s tým, čo tu budete počuť, ale prípadne kľudne môže byť aj nespokojný, tak dajte vedieť. Toto je nejaký taký ten hashtag, ako sa to momentálne volá. Kľudne ho použite na Twitteri, na Facebooku, možno niekde na LinkedIne. To je v princípe jedno kde. A pochválte, dajte vedieť aj ostatným. Dobre, takže nemusíte hneď teraz, môžete počkať nakoniec, jak to bude vyzerať. Dobre, a teraz prejdem, prvú prednášku budem mať ja, bude to naozaj taký krátky úvod. Zatiaľ porozprávam, ja zvyčajne takéto svoje prednášky robím tým, že uvádzam tu príklady, aké fotky mám rôznych takých usability chýb z bežného života. Na to dnes nie je jednak čas, jednak ste to mnohí už videli, nechcem sa opakovať, ale našiel som iný taký nejaký usability, ja to tiež možno nazývam ako nejakú chybu. A asi pred 2 týždňami sa na Facebooku objavil taký dopyt, že kde sa dá interaction design, čo je jeden z tých názvov pre tú oblasť, o ktorej sa rozprávame, dá v Európe študovať. A niekto odpovedal, však tuto na Google mapách si napíš interaction design courses, a to ti vypluje takúto mapku. A keď som sa na tú mapku kúkol, tak mi to pripomenulo niečo spred 25 rokov. Že to je strašne veľký rozdiel medzi tým, čo je vľavo, čo je vpravo. Je pravda, že tá mapka, alebo tie prednášky, alebo teda kurzy sú urobené, robil to nejaký Nemec, to znamená, že tá histota je teda najmä v Nemecku, ale ja si myslím, že tam sa to naozaj najmä v Európe robí. Ale vidíte, keď idete smerom na východ, tak ja verím, že tá mapka nie je úplne pravdivá. To znamená, ale aj keby tu pribudlo zo pár bodiek, čo aj na Slovensku, možno nejaká taká malička začne blikať, v Čechách asi 2, v Maďarsku možno nejaká, v Poľsku typujem, že už nejaká tiež, tak stále je toho málo. A ja si myslím, že táto mapka rozpráva o tom, aký je trošku stav tej použiteľnosti a nejaké adoptovania použiteľnosti jednak v praxi. A potom, ale to súvisí samozrejme aj s tým vzdelávaním. A moja pointa je taká z prednášky, ktorá sa volá, alebo to je nejaký úvod, ako zapojiť, mám tam tie 2 skratky, tú druhú by ste mohli poznať, to je ten software a tá prvá teda user experience alebo UX, to je taká populárna. A je to o tom, ako to treba podľa mňa zapojiť a nejaká motivácia, že prečo to robiť. Lebo to je jeden z tých vecí, že my sme teraz na fitke, a vedľa je ďalšia škola, kde tiež vychádzajú, čo ja viem, nejakí softwaroví inžinieri, vychádzajú odtiaľ programátori, technickí architekti, nejakí biznis analytici a bez toho, aby títo ľudia vedeli, na čo to je dobré, tak sa ďalej nepohneme. Takže ešte trošku nejaké predstavenie našej firmy. Mal som tu vždy nejaký iný popis a tento raz teda spomeniem tú profesiu, ktorou sa stále radi chválime, vítam tu aj ľudí z profesie. To je jeden z tých úspešných projektov, ktoré sme dávno rozbehli a potom úspešne ho aj posunuli ďalej. Ale teraz som bol v sobotu vo Viedni na podobnej nejakej konferencii a jeden z prednášajúcich tam ukázal takýto slajd, rozprával o tom, že ktorý produkt je teda dobrý a vravel, že dobrý produkt bude vtedy, ak sa nám podarí dať dokopy takýto tím. To znamená, kde je dizajner, a tým dizajnerom nemyslím grafického dizajnera, ale ten dizajner návrhár, to znamená, že práve tá pozícia, o ktorej sa rozprávame aj my. Potom je tam ten inžinier, to znamená programátor, a tretí je ten marketer, to znamená ten, čo to vie spromovať. No a to je podľa mňa to, čo sa snažíme v UI42. To znamená, že my sme firma, ktorá je síce webová, softwarová firma historicky, ale posledných 5 rokov sme sa rozšírili o 2 týmy, ktoré majú zhruba po 5 ľudí a tie týmy sú práve ten design a ten marketing. Takže to sme my. Ešte nejaké rýchlo naše nejaké úspechy, že prečo tu rozprávam, tak rozprávam to preto, lebo už to robíme od roku 2008 a máme za sebou jednak veľa testovaní, to znamená naozaj našim labom prešlo cez 400 ľudí, ktorí sme videli robiť s rôznymi aplikáciami. Jednak sme si odchodili nejaké konferencie, toto je pán, ktorý zakladal User Experience v Apple, bola kedy dávno, toto je pán Jakob Nielsen a toto je naše laboratórium. No a potom to, v čom bude pokračovať, ono to súvisí s projektami, ktoré sme reálne robili a na základe nich sme prišli k nejakým
poznatkom, ktoré by sme radi s vami nejako teraz oddielali. To znamená, že na čo to je celé dobré, to znamená tá usability. Ja si myslím, že sú dve veľké veci, ktoré vám pomôžu v projektoch. Jedna vec je tá, aby ste nakoniec urobili taký ten produkt, aby bol pre používateľa ľahko použiteľný, príjemný a tak ďalej. Ale tá druhá vec podľa mojich skúseností je to, že aby ste to mali aj hotové na čas. Ono to možno znie tak až príliš ideálne, to znamená, že to nie je možné urobiť niečo dobre pre používateľa a ešte to aj stihnem, lebo typický softwarový projekt, ja teda nepoznám štatistiky, ale tipujem, že veľa z nich je takých, že sa nedokončí na čas a väčšinou výsledok nie je taký, ako ten zákazník chcel, alebo používateľ už vôbec o tom ani netuší. A ja si myslím, že práve tie techniky a spojenie usability s normálnym softwarom znamená, je o tom, že dajú sa tieto dva ciele dosiahnuť v podstate spolu. Tá prednáška je taká trošku zmixovaná, to znamená, že používame anglické slajdy aj slovenské, ale tak dúfam, že to nevadí. Tohto roku sme to ináč odbočím prepli do slovenčiny. Máme tu ale nejakých návštevníkov zo zahraničia, ktorí našťastie vedia po slovensky, ale ja by som veľmi rád, keď budeme pokračovať v tejto tradícii, tak spravil to na budúci rok v angličtine, keďže tu za rohom, to znamená, že vo Viedni v Rakúsku je pomerne silná komunita, ktorá by nás rada prišla pozrieť, ale tá slovenčina ich trošku odradila. Dobre. Takže späť k tomu znamená, že celé to odvetvie, o ktorom rozprávame, je v podstate o tom, že vy naozaj sa musíte zamerať viacej na používateľa. Znamená, že používateľ je niekto, na ktorého sa zvyčajne v softwarových projektoch nemyslí. Hej. To zadanie príde z firmy od klienta, znamená klient, ten, kto to platí, sponzor, a ten má nejakého zástupcu, znamená, že nejakého, neviem, či už je to nejaký analytik alebo niekto, kto tam má potom na tej strane softvéru nejaký analytik, ktorý potom urobí nejakú špecifikáciu, ten postup možno poznáte lepšie než ja. A ten používateľ tam nikde nie je. A ja si myslím, že ten používateľ je jedna z tých kľúčových vecí, ktorú potrebujete do toho projektu dostať. Dokonca nestačí ani len ten UX designer, ktorý to urobí preto, lebo sa to naučil niekde, má skúsenosti, prečítal veľa kníh, chodil po konferenciách. Aj taký UX designer, keď to urobí bez používateľa, tak ja tipujem, že to nie je úplne ono. Dôležitá vec je taká, že častá odpoveď na to je, že však ja viem, kto je môj používateľ. Dôležité je, že neexistuje samozrejme nejaký priemerný používateľ. Ten priemer je nejaký matematický pojem. Znamená, že neexistuje človek, ktorý by mal, čo ja viem, priemerné možno topánky alebo nejaké ďalšie veci. Znamená, že vždy to musíte robiť na nejakého špecifického používateľa. Nemyslím na nejakého konkrétneho, ktorý sedí v tretej rade vpravo, ale aspoň plus minus na nejakú vzorku, do ktorej zapadnú tí ľudia. A naozaj ľudia na základe toho, čo sme videli na tých testovaniach, sú v podstate každý iný. To znamená, naozaj každý ten človek, keď príde, tak má inú predstavu o tom, čo na webe očakáva, ináč sa správa, ináč mu to v hlave funguje. Toto je podľa mňa taký základný obrázok, ktorý rád, je to od pána Nielsen, ale nespomeniem si meno. A to je podľa mňa veľmi dobrý obrázok, ktorý rozpráva o tom, že kde je ten problém, prečo my máme, prečo nevieme to UX nejak dostať do toho softveru a v čom vzniká to nepochopenie. Na tej ľavej strane sme, a teraz ja sa radím tiež k ním, sme my inžinieri, hej. To znamená, že sú to ľudia, ktorým ináč sa správajú a hlavne nám to úplne ináč v hlave myslí. Ja myslím, že väčšina z nás sme naozaj na tejto ľavej strane a na pravej strane ten používateľ. Na schvál, keď si pozrite tie rozdiely, tak tie rozdiely sú, teda tu je to aj v pohľavi, čo možno tiež do veľkej miery sedí, lebo na tej ľavej strane sú naozaj akože až na zopár vzácnych výnimiek, akože pozrite sa okolo seba, chlapi. Jednak je tam ten farebný rozdiel, to znamená na druhej strane je naozaj človek, ktorý iné veci sú možno pre neho dôležité. A hlavne to, čo má v hlave, tá hviezdička v hlave rúžová nesúvisí s tým, že to dáma, ale to súvisí s tým, že to používateľ, ktorý má iný spôsob myslenia. To, keď si prečítate nejaké knihy možno o tom, tak o tom, ako v Apple vyberajú inžinierov, znamená, a oni si to uvedomujú, že pre koho my sme akí a pre koho to tvoríme. A väčšinou ten model toho, znamená, tá aplikácia vznikne v hlave inžiniera. Hej. Vy občas dostanete možno nejaký náčrtok, možno nejaký wireframe alebo niečo, často nie, ale aj často máte ten wireframe urobený, nejakú skicu pre nejaký zopár stránok, ale vždy príde moment, keď zrazu nemáte nič. A vtedy čo začnete robiť? No začnete sami kódiť, začnete jednoducho ten formulár tvoriť, začnete tie texty písať sami a to je to, čo sa vám vytvára tuto v hlave. A potom vy to dávate do toho interfejsu a to zbadá potom ten používateľ. A ten, keď to zbadá, tak väčšinou tomu vôbec nerozumie. Hej? A toto si treba uvedomiť, že jednoducho tá bariéra je tam obrovská a ako tú bariéru prekonať, o tom je celá tá naša debata a to sa dá len tak, že naozaj toho používateľa dostanete nejako do dialogu. Tých techník je veľa a ja o nich dnes nebudem rozprávať, na to nie je čas. Ale toto je podľa mňa naozaj obrovský problém. A hovorím, že bez toho, aby ste prišli do kontaktu, to nespravíte.
klasický spôsob, akým sa vyvíja software, ja si myslím, že ešte stále. Zažívam naozaj pravidelné projekty softwareové, kde to stále funguje tým klasickým waterfallom. Takže je to na začiatku veľká špecifikácia, hej, ktorá trvá podľa toho, aký je veľký projekt, mesiace zvyčajne. Potom výsledky tej špecifikácie dostanú programátori, zase to trvá mesiace. Taký projektík, no koľko? No, podľa mňa pod rok sa nedá spraviť, hej. A to hovorím pomaly už aj o malých firmách, hej. Väčšinou to trvá rok a viacej. No na konci teda ten klient, a stále to nie je ešte používateľ, hej, dostane niečo, čo ho väčšinou prekvapí a vtedy zistí, že vlastne dostal niečo iné, než chcel. Hej. Ale vtedy zistí, čo vlastne chcel. A takže celé zle. A toto je podľa mňa jeden z tých vecí, že prečo tie projekty trpia, prečo sú pomalé. Ako to urobiť ináč? Skúsiť to urobiť, teraz sú také tie moderné techniky, to znamená taký ten agile, ja neviem, Kanban a nejaké ďalšie, nevyznám sa v nich, ale treba to urobiť ináč, to znamená začať ten projektík robiť nie tak, že na začiatku veľká špecifikácia, potom veľká implementácia, potom nejaké testovanie, ale treba urobiť len kus tej špecifikácie, to znamená, že aby sme mohli ten projektík rozbehnúť paralelne. Robiť to samozrejme v nejakých menších tímoch, kooperovať, lebo typická vec v tom prvom prístupe je taká, že sa nekooperuje. To znamená, že v podstate my ešte ten zelený pán, alebo ten pán v zelenej košeli je typicky ešte tým, a to sme aj my všetci podľa mňa, že my najradšej dostaneme nejaký vstup na papieri, mailom ideálne, my sa neradi stretávame. Hej, to znamená, že my, a ešte keď s niekým to máme preberať, my vieme, jak to treba spraviť, keď nevieme, tak jednoducho začneme googliť a to riešenie toho problému vygooglíme a to je podľa nás aj tá správna odpoveď. V tomto prípade naozaj musíte to robiť v tímoch a kooperovať a je to zrejme rýchlejšie, pravdepodobne. No a teraz trošku možno viacej ešte o tej metóde, to znamená, že vyzberať požiadavky. Ten brainstorm je dôležitý, naozaj treba s tými ľuďmi si to odsedieť spolu. Akože musí tam byť ten človek nejaký ideálne, čo pozná toho klienta. Netvrdím, že tam má sedieť klient. Má tam byť aj ten človek za biznis, má tam byť človek, ktorý to bude programovať a má tam byť nejaký architekt, aj ten projektový manažer. Čím viacej ľudí, tým lepšie. Meetingy sa nám zdajú byť neefektívne, ale dá sa to spraviť podľa mňa rýchlo a dobre. Potom dôležitá vec, naozaj potrebujete navrhnúť ten dizajn, to nie je grafický dizajn, to je návrh. Potrebujete to navrhnúť, urobiť nejaký prototyp. Prototyp je niečo, čo nie je ešte naprogramované, to je dôležitá vec. Môže to byť v HTML, ale v žiadnom prípade tam ešte nie je žiaden kód. Je to niečo. Pozrite si, ak s tým nemáte nejaké skúsenosti, urobíte niečo, čo už vyzerá ako v podstate výsledok, a potom to otestujete. No a čo urobíte? Znamená, že ak je to OK, tak vy to posuniete do vývoja. Hej? Ale ešte ste neurobili všetko, urobili ste čo aj napríklad archív z nejakej aplikácie. Hej? To posuniete do vývoja a teraz prejdete na ďalšiu časť tej aplikácie. Znamená, programátori už programujú a vy zatiaľ navrhujete ďalšiu časť. To znamená, že čo aj v nejakých sprintoch, alebo ako sa to volá po nejakých 2-3 týždňoch, zrazu vidíte už nejaký výsledok a zadávate ďalej ďalšiu časť. To znamená, ja hovorím možno o takom ideálnom prípade, ale ja si myslím, že bez takejto zmeny sa nedá spraviť. Teraz ešte rýchlo prebehnem a tvrdím, že toto je nejaký postup, ktorý sa nazýva User-Centered Design a my sme týmto postupom napríklad, my sme na ňo prišli ako keby sami, hej? Ale to bolo tým, že sme sa snažili to UX dostať do nejakého procesu klasického a toto sú tie kroky, ktoré sme tam dostali. To znamená, urobili sme persony, informačnú architektúru sme spravili, nejaké skice sme spravili, HTML prototyp, testovanie urobili sme, potom sme urobili update, design manuál, no a potom prišla tá vec, že prišla implementácia. Vtedy ten projekt sa u nás stratil priemerne na rok, hej? A ten rok sme o ňom nevedeli. A za ten rok naozaj tam vzniklo strašne veľa stránok a potom k tomuto sme sa väčšinou nedostali, potom sme sa dostali k nejakému tomu auditu a väčšinou sme boli, poviem, trošku znechutení, hej. A to je príklad, poviem, z Telekomu tu niekto je? Toho, ako sme to robili v Telekome, z VUBčky tu niekto je? Takto sme to robili aj v tej VUBčke. Ja si myslím, že ten výsledok nedopadol úplne najšťastnejšie, čo vidíte teraz na tých sociálnych sieťach. Práve kvôli tomu, že jednoducho v tomto momente sa nám ten projekt stratil a videli sme ho až na konci a na konci už ten čas bol taký, že už je neskoro a teraz nie je čas nič riešiť. A to je častá odpoveď, to znamená, že keď s nejakými firmami sa rozprávate ako agentúra, chcete im pomôcť, tak je odpoveď často, že koľko to bude trvať? A my hovoríme, že no dobre, tak potrebujete to, čo ja viem, dajme tomu, my to budeme robiť 3 týždne, aspoň nejakú úvodnú vec a potom, no ale to nám zmení naše plány, my na to teraz nemáme čas. Hej, to je typická odpoveď. Toto je zase napríklad náš nejaký vývojový cyklus v UI42 a ten tiež do veľkej miery, tie projekty, keď sú menšie, tak je to možno v poriadku, ale keď sú väčšie, tak máme ten istý problém. Toto je dobrý spôsob, ale o tom už porozprávam o ďalší teda rečník a to bude Vojto Bálin z HPčka, lebo tam sa nám podľa mňa takou veľmi príjemnou zhodou okolností podarilo spraviť to dobre. Tvrdím, že si musíte nájsť ten proces sami, hej, to znamená, že možno pre každý projekt musí byť iný, ale chce to zmenu. Nemôžete to robiť sami, to som spomínal.
toto je nejaký zoznam nejakých metód, ja ich nebudem vôbec prechádzať, to je podľa, každý rok vychádza nejaká taká keby prierez najlepších user interfaceov nejakých aplikácií, nielen webových aplikácií, softwarových, a toto je z posledného roka, že ktorí boli metódy tie najefektívnejšie, aj tam veľa práve tých metód, že jednoducho naozaj ten používateľ, už končím, sa stretne a naozaj pozerá, ako tí ľudia realite robia a na konci to s nimi testuje. Ešte posledný sládik. Ja som minulého roku rozprával takú krátku prednášku o tom, že aké sú stupne adopcie. A aj keď som rozprával, že sú to stupne, tak ja som si nevedomil, že to sú naozaj stupne. A to je jedna z vecí, čo chcem viacerým povedať, že tá cesta je dlhá k tomu, aby ste mali tú najvyššiu úroveň, hej. A najvyššia úroveň znamená to vraj, že to som ešte nevidel, nezažil. Najbližšie k tomu podľa mňa z okolitých firiem je podľa mňa AVG v Prahe. Znamená, že reálne má ako toho centrálneho executive officera pre UX, hej. A to je tá najvyššia úroveň. No a na to, aby ste sa tam dostali, tak potrebujete niekde začať. Väčšinou sme tu, to, že ste prišli, tak podľa mňa znamená, že ste tu. Tuto na Slovensku podľa mňa nemá nikto. Ani UI42. Úprimne. Takže čaká nás dlhá cesta a sú to stupne, to znamená, že vy neviete preskočiť odtiaľto sem. Takže treba čím skôr začať. Takže ďakujem a poprosím Vojta Balinta.